Phil pozoruje prírodu. A čo to vidí? Asi nič. Bacha. Na veľkého Phila. Objavuje sa nám tu ďalší Snickers. Kitekate. A teraz pozorujeme lanovky. Krásna lanovka. Krásny vietor. Dobrý Snickers. Hopa. Ideme pozrieť náš interiér našej lanovky. Brr. No dobre. Strešné okienko je samozrejme výbavou. Ďalej. Nina. Podlaha. A samozrejme hrníčka lanovky. A ešte pohľad nahor. Krásny. No jednoznačne. A to už aj stačí.